Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u treťom pokračovaní tejto hry s názvom Môj život na farme 2. Áno, počujete dobre, už je to náš tretí diel z tohto takého odpočinkového let's playa na nedeľu. Je to taký farmársky simulátor, ale žiadny farming simulátor alebo niečo také. Proste je to farmársky simulátor ako taký. No a dnes budeme samozrejme pokračovať ďalej v našom odpočinkovom móde. Minule sme skončili už pri 13. epizóde z 50, takže cesta ku tej 50. nás čaká ešte dosť dlhá, aj keď sme v tom odpočinkovom móde. Ale proste cesta ešte bude dosť dlhá a máme ešte rozhodne sa na čo tešiť. Ja som schválne skúsil počas toho posledného týždňa odohrať aj niečo z expert módu a dostal som sa v tejto dvojke až po 22. epizódu, takže skoro polovica hry, čo som sám nečakal. Som tak do 10. typoval, že možno to zvládnem, ale dal som 22. No a takisto som aj v mojom živote na farme v prvej časti skúšal ten expert mod. No a tam som sa za jeden jediný deň nečakane dostal až na neuveriteľnú 44. epizódu z 50. Tak to bolo fakt, že niečo neskutočné za jeden deň sa dostať tak ďaleko v tej hre. A ešte k tomu v expert móde, takže to som bol totálne prekvapený, že ako dobre mi to ide. No a práve v tej asi najťažšej úrovni som asi právom sa zasekol, pretože a ešte aj v čísle epizódy, ktoré je moje najneobľúbenejšie číslo vôbec, číslo 44 z 50 som sa zasekol, takže lebo tam vlastne nebol ten nočný obchodník v tej epizóde a to mi dosť sťažilo tú hru a brutálne ciele tam boli na tú epizódu, takže tam som sa totálne zasekol a ďalej som sa už potom nedostal. Ale proste 44 epizód v expert móde za jeden jediný deň odohrať, tak to je úplne že mazec a sám som s tým nerátal, že sa mi to niekedy podarí. Ale pozrite sa, a možno sa mi to ešte niekedy podarí aj dokončiť, kto vie. Ale dámy a páni, už sa sústreďme na Môj život na farme 2, kde budeme pokračovať v našom odpočinkovom móde. No a vzhľadom na to, že som hral ten expert mod, tak ja som vlastne získal jedno nové ocenenie, ktoré vy ste nevideli. No a to je za to, že som si akože v tejto hre zarobil už vyše milióna dolárov. Takže ešte jedno také teoretické, ktoré môžeme my spolu získať, je za 50 000 dolárov od Carlosa. No a toto určite získame, keď dokončíme tento odpočinkový mod za dokončenie hry v tom odpočinkovom móde. Takže OK. No ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní môžeme ísť rovno pokračovať. Poďme na to. Tak pardon, už sme v 14. epizóde, pomýlil som sa. Takže 14. epizóda nás čaká, no a uvidíme, kam sa dostaneme. Bol by som rád, keď aspoň po tú 20. dneska. Tak uvidíme, poďme na to. Poďme pokračovať ďalej v našom farmárskom simulátore. Takže táto úroveň pomerne jednoduchá, takže môžeme ísť rovno na to bez zdržovania. Ciele takisto veľmi ľahké, takže to zvládneme v pohodičke si myslím. 10 uhoriek. A ešte 10 špenátov, ktoré sme takisto si sprístupnili v minulom dieli ako novú plodinu. No a ešte aké ciele máme? 4 včelie medy, 5 vajec, 5 džemov, všetko easy peasy, to bude v pohode dokončená úroveň. A ešte 240 dolárov pre Carlosa. Takže na to si zavolám pomocníkov. Na scénu. Dúfam, že akuráte teraz neodíde na obed, lebo to by bola asi najväčšia nočná mora. Teraz keby práve odišiel, ale zdá sa, že nikam sa nechystá, čo je super. Díky, hoši. No a ešte posledné. A Carlosa máme vybaveného na túto epizódu. Počkaj, nemám včelí úl. Aj tu je, aha. Ok, už som hľadal, že kde je včelí úl. Už som myslel, že sa mi niekde stratil. Dobre.
Super. Paráda. Obchodníka už potrebovať ani nebudem. Už prišiel trošku zbytočne. A nič mi ani neponúka, tak na čo vôbec prišiel. Takže už aj si to rozmyslel a okamžite odišiel aj naspäť. Takže aj takéto veci sa dejú na farme niekedy. Dobre, teraz zalejeme všetky plodiny, ktoré vyschli. No a tieto ciele už v pohode zvládneme. Dobre, super. A už iba tie včelie medy nám zostávajú. Teraz si musím trošku navyknúť na zase inú grafiku aj na iné plodiny, lebo teraz som... Lebo tých 44 epizód z tej jednotky som hral pomerne nedávno. Ešte vlastne dneska sa mi to akože podarilo. Tých 44 za tento jediný deň 44 epizód v expert móde. Chápete tomu? Ja doteraz nie. A sám neviem, ako sa mi to podarilo až tak ďaleko dotiahnuť. Takže teraz zase si zvyknú na iné plodiny a iné rozostavenie tej farmy mojej. Takže to bude trošku potrvá, kým sa zase rozpamätám na veci okolo seba. Dobre. Takže čo sa týka peňazí, máme takmer 12 000, takže to v pohodičke úplne. Takže aspoň si predpripravíme opäť tieto džemíky na ďalšie epizódy. Ešte sa pozrieme aspoň do obchodu, aby som vedel. Takže ešte koľko plodín? Ešte 4 nové plodiny nás budú čakať. Zvieratá ešte jedno, ja už viem aké, ale vám to nepoviem. 4 nové stroje, to bude masaker. Stavby to tiež ešte dosť a upgrade ešte ďalších 6 jedno. Počkaj, aha, toto nemáme ani zakúpené, ok, to som si až teraz šimol. Ale vlastne ja som tento upgrade, presne ten istý upgrade rýchlosti zakúpil poprvýkrát vlastne až v 16. epizóde v tom expert mode v jednotke, lebo tam sú pomerne tie isté upgrady, čo tu v dvojke, takže veľmi sa to nezmenilo. Ale graficky to vyzerá trošku inak, aj tá farma úplne iná, keďže hráme na zemskom povrchu, takže tam je to kúsoček iné. Ale je to takisto zážitok. A že úplný zážitok, musím povedať. Že kuriatka už sa napásli, super. Aj tá tráva vyzerá úplne inak, ty kokos, oproti jednotke. To je taký nezvyk proste. No, tak uvidíme, či sa dostaneme aspoň na tú 20. epizódu dneska. To bude fakt masaker sa tam dostať. Teraz si už vlastne len musíme počkať na ten posledný včelí medík. Takže džemíky máme, toto máme predpripravené, výborne. No a už len počka na včelí medík a môžeme ísť na ďalšiu epizódu, konečne. Halelujá, ideme ďalej, 15. epizóda. $5,700, super. Áno, že vlastne to, čo vidíme, tie čísla na tých krabiciach, tak to určuje počet, aký je potrebný na výrobu daného produktu. No mi nemusíš hovoriť, ja už to vím. Ale dobre. Dobre, takže toto je len čisto zberateľská misia, takže easy peasy, poďme na to. Všetko 12 kusov. Takže to dáme ľavou zadnou a ešte ani Carlos nepríde v tejto epizóde, takže parádička. Takže to bude za také 3 minúty možno aj hotové. To. Zatiaľ ten upgrade rýchlosť ani nepotrebujem. Možno ani potrebovať nebudem vôbec. No uvidíme samozrejme, ako sa nám bude tá hra vyvíjať postupom času. Ale aspoň si predpripravíme tie juicyky na ďalšie úrovne, teda epizódy.
ako sú na tom stavovo, tak budem ich aj musieť trošku poopravovať tie stroje. Tu nám už odišli dve políčka, takže musíme zasadiť úplne nové. Počkaj, nemám paradajky. Už to som si až teraz šimol, že nemám paradajky, čo nekričíte. Teda vy nemáte čo kričať, lebo to není stream. Len tak akože. Som si až teraz šimol, že nemám paradajky. OK. Ale problém vyriešený dosť rýchlo. Takže už on je na kvetina, ale ešte si aspoň predpripravím ten paradajkový džús na ďalšie epizódy a už ideme rovno ďalej potom. Ďalšie políčko nám už odišlo. Doznalo konca. Super, takže máme predpripravené, výborne, a ešte už keď sme pri tom opravovaní, tak opravím všetky stroje pre istotu. Super. Ešte počkáme, kým nám vyrastú ostatné plodiny. A ešte počkáme na včeličky, kým dajú ten druhý med. Nech to máme komplet, všetko na farme. Super. No a už si len tak schválne počkám, kým vyrastie táto kvetina. 3, 2, 1, je tam. Super. Hotovo, ďalšia epizóda za nami. Výborne. $6,000 odmena. A pozor, máme nový stroj, nový produkt. Syr. A na to budeme potrebovať čo? No asi mlieko, ni? OK. No tak to čo najbližšie ku kravičkám dať, pochopiteľne. Tak poďme na to, takže za 5000 v pohode, cena v pohode. Takže dáme to tu zatiaľ, uvidím čo s tým ďalej potom. Dobre, že máme dve kravičky aspoň, takže teraz aspoň ideme, už okamžite si potrebujeme dve vedrá mlieka. Aj. Toto bude na dlho. $800, už tá cena od Carlosa stúpa. Jaj, boli tam včeli, aha, preto som nevedel zobrať hneď, jasne. Dobre. No poď. Chvála Bohu, že to nemáme na čas, lebo toto by bol masaker, táto úroveň. Ešte $560 mu naložiť. Tak viete čo? Ja kúpim ten upgrade, lebo mám taký pocit, že som príliš pomalý, takže budeme behať o 30% rýchlejšie, čo je super. Takže to sa nám určite zíde teraz. Dobre, takže opäť pomocníci, poďte na scénu. Dobre, vajcia už máme. Aj toto, výborne. Počkaj, je druhá krava, tu je. Ideme podojiť kravičky opäť. Ešte $210, tak ešte raz pomocníci, poďte. Ešte kúsoček práce odvediete. Super, takže Carlos vybavený, výborne.
No to si už zbytočne. Mohol si to tu zobrať. No nevadí. Super, tak dva medíky už zvládnem aj sám, výborne. Takže v tejto úrovni sme jednoznačne tých pomocníkov potrebovali. Sám by sme to len tak nedali. Jej, Jamie 2, aha. OK. Som si len teraz všimol, že aj Jamie bolo potreba na túto úroveň. A došla voda. A už skoro aj kuriatkám došla voda, tak rýchlo naplniť. Kým nezačnú smútiť za ňou. Tak hneď je to lepší pocit, že už bežíme zrazu rýchlejšie v tejto hre. Až opäť malým sme prišli len tak rázom. Toľko uhoriek sme stratili, ty kokos, to je neskutočné. Tak budeme aj nové musieť kúpiť, už nám došli. OK. Keď je paprika? Ja ani papriku nemám, ty kokos. Ty vole. Nejak sa mi strácajú semienka zrazu. OK, takže počkať, ako sme na dneš. Ja ešte 3 potrebujem tu paradajky, no. Ďalšie políčko, fuč. Ty kokos. No poď. Jedna trávička už odišla. Zaliať. Teraz si musím opäť aj zvyknúť, že kde je čo, lebo na tej druhej farme v jednotke som mal všetko úplne inak rozložené. Lebo toto som napríklad mal niekde tu v rohu, takže... A teraz to mám zrazu tu hore až, takže úplne niečo iné zase. Takže predpripravené, tu ešte aspoň 2 tie medíky treba. A ináč to je všetko pre túto úroveň, teda túto epizódu. Nič nové, dúfam, že som o nič neprišiel, ale bola by tam hviezdička, tak by som hneď vedel ináč. Takže fajn, super. Ty kokos, už skoro 20 minút a mi ešte len tretiu epizódu, tak uvidíme, či tá 20. bude realitou v tomto dieli ešte. Dobre, už to, ten štvrtý med tam nebudem dávať, už sem počkám, kým sa raz vrátia a odídu a už tento zoberiem do skladu. Takže 12 000 máme, skoro 13, ale teraz odmena bude. Wow, super. 6300 odmena, krása. A môžeme ísť ďalej. A je to tu ďalšia nová plodina a je to melón. OK. Takže teraz ako to poriešime, lebo už tu máme vlastne túto cestičku, máme... komplet celú akože vybavenú, keď to mám tak povedať. Takže nová plodina, melóniky a ešte za tým budú ďalšie 3 nové. Tak tie dám zatiaľ tu. Teraz ideme trošku popremiesňovať opäť, lebo teraz budeme trošku experimentovať, že jo. Takže ešte ináč 15 uhoriek, malín, špenátov, 8 toto, 8 vajec, pohode, 4 síry, bože môj. To bude na dlho. OK. Teraz kúpim aj zeminu, aj keď ešte mám. Tuto premiestním, lebo... A kúpim trošku viac tých zemín, lebo teraz idem trošku viac experimentovať. V podstate ja si idem tak trošku predpripraviť už aj na tie ďalšie 3 plody, ktoré ešte budeme mať. Nech to potom nemusím robiť naraz. Áno, ešte jedno. Super. $600, OK, hoši. Do práce. Takže 12 melónov z týchto. Tu som si aspoň predpripravil na jednu ďalšiu novú plodinu. Akože tie...
ešte hoší do práce. Ešte ste neskončili dneska. Ešte $280 pre Carlosa. Tu bude ďalšia plodina týchto 12 prázdnych políčok, takže tie si zatiaľ nemusíme ani všímať veľmi. To potom neskôr. $60, ok, to už v pohode. Dobre, tie vajcia idem hneď a idem už zbierať radšej. Super, Carlos vybavený, výborne. No a my ešte ideme pozbierať tieto vecičky. Špenát. Ešte 4 uhorky, 3 maliny a 8 týchto nových. Melónikov. 4 vajcia. Ježišmaria, 4 syry, na tie som úplne zabudol. OK, tak tie syry, to bude dlhá rozprávka teda. Tak teoreticky by som mohol kúpiť ďalšie kravy, lebo dve už tu sú dosť málo. Počkaj, dochádza voda. Uhnite kuri, kuri. Kuri, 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 kuričky. Dúfam, že tam máš sír. Dobre, dobre, vďaka ti. Si skvelý. A tie vajcia náhodou nemáš? Ale máš, super. Tak berem. Dobre, tu jedno. Počkaj, nemám špenát? Aj tu je, aha. Ja som teraz premiesňoval všetko, tak zase si zvyka na niečo iné. OK, uhorečka jedna. 3 trávy, to už toľko vyhúlili. Toľko trávy už vyhúlili tie kury. Dve vajcia berem. 3 špenáty ešte. A 2 syry, no. Tak to bude teraz najdlhšia rozprávka. Dobre, ja idem teraz kupovať ďalšie kravičky, lebo už to tu rozširinku nezvládame len s dvoma. Aspoň dve kúpim. Nech máme 4. Nech sa nám rýchlejšie produkuje to mlieko, lebo to je niekedy katastrofa. Dobre, ja zatiaľ idem zaliať tieto vecičky. 17. epizóda, 24 minúty. Kokos, nejaké pomaly to dneska už je. Ale ja som hovoril, že už tak od tej 15. epizódy už to začína byť o mnoho ťažšie tie epizódy, aj každá daná epizóda už má ťažšie úlohy, takže na to treba dbať dobre. Takže 2 syry. Jedna krava už hotová. Ešte aspoň jednu potrebujem. Neválajte sa tak ďaleko, ale žerte tú trávu, teda húľte tú trávu, lebo ja ju potrebujem teraz nutne. Super. Tak ešte také 2 epizódy by sme mohli dať za 6 minút, no. Pokiaľ zvládneme rýchlo tú 18, tak ešte určite dám tu aj 19. Vodička došla, vidím. 2 syríky. Nice, epizóda dokončená. Super, 7000, pekne. A je to tu posledné nové zvieratko. Dick kozička. Kozička odrela si kolienka. A budeme získavať od nej vlnu, takže ďalší nový produkt. 6 mliekov, ty kokos. Dobre, takže tieto veci budú v pohode. Slavím sa, že Carlos čoskoro dorazí s brutálnou objednávkou $1000. Jaj, rýchlejšie sa počítajú percenta, tak dneska Carlos nebude, tak aspoň niečo dobré. Tak aspoň sa môžeme sústrediť na všetky tieto hlavné úlohy. 12 melónikov. Tak pokiaľ dáme túto epizódu veľmi rýchlo, tak sa také dve
3 minúty, tak ešte dáme aj tú ďalšiu 19. Takže tým pádom sa splní to, čo som hovoril, že aspoň na začiatok tej 20. aby sme sa dostali v tomto dieli. Nech potom toho nemáme veľa. 8, ty kokos, 8 včelých medov, no to bude na dlho zas. Ach, obchodník, chvála Bohu. No aspoň mlieko potrebujem pomôcť určite. A ešte nemáš med? No, vidíš, že máš. A to je všetko. Díky, díky čkoti. Kvety už zvládnem sám. Takže jedna krava bude mať dneska pokoj. Ty kokozo, nejako rýchlo húria tú trávu, to je neskutočné. Ježiš, ešte toto som zabudol kúpiť, okej. Okay. Bože, ja už keď na niečo, ja už keď myslím na koniec úrovne, ja už potom si spomeniem, že niečo som mal ešte určite urobiť. Dobre, paradajka, paprika, Amerika, Afrika. Takže ešte jednu kvetinu potrebujem. 3 medíky. Super, no a ideme kupovať novinku. Za 4000 ideme strihareň. Strihareň. Tiež dobre. Takže ako to poriešime teraz? Nech je tá koza čo najbližšie ku tomu. Takže toto zmestí sa. No, dobre, takto. A jedna kozička za 5000. To je drahý ty kokos. Až dosť. Takže privítajte kozičku na scéne. Nová hlavná postava tohto seriálu. Takže ešte jeden med potrebujem a jednu vlnu. Našťastie kozička rýchlejšie produkuje tú vlnu než kravy mlieko, takže to je v pohode, to by mala rýchlo urobiť. Ja dúfam, že nebude lenivá. No a čo musíte s ňou robiť? Kliknúť na ňu, pokiaľ je hotová. Pokiaľ je hotová, tak kliknite na... Počkaj, kde je tráva? Aj tu. Kliknúť na ňu a zobrať ju do strihárne, no a tam od nej dostanete vlnu, ako odmenu. To je krása. Dobre, toto dám tu, nech mám 4. No a ešte na toto si počkáme. Tak sme to stihli do tej pol hodiny, tak ešte si dáme jednu epizódu v tomto dieli, no a potom to už ukončíme pre dnešok. 7500, super. Jasne, nečakajte, kým sa akože každý stroj pokazí a potom ho opraviť, aby vám to zbytočne nezaberalo čas. Ježiš Maria. Toto ešte v pohode. 3 vlny. Dá sa, 8 vajec, OK. 4 syry, to bude horor. 7 džemov, ako tak. Tak poďme na to. Toto urobíme v podstate hneď zo štartu. Potom tie kravičky, aspoň tieto dve podojím. Nech máme aspoň jeden sír už predvyrobený. A vyzerá to tak, že ani v tejto epizóde nebude Carlos, tak super. To som rád. Ale tie úkoly sa už neskutočne stupňujú, čo sa týka náročnosti. Ach, obchodník, výborne, výborne, toho som potreboval teraz. Dúfam, že mi neodíde akuráte, keď chcem ku nemu ísť. Potrebujem helpnúť. Švíhaj, švíhaj! Tesne. Áno. Ešte. Výborne, super, všetko sme postihali. To, čo som chcel. Takže vlastne tým obchodníkom si môžete tak akože zjednodušiť každú úroveň.
Sice je to trošku podvod, ale ja nechcem, aby ten let's play bol taký dlhý, že proste komplet všetky úlohy splním ja sám. Aby sme to aj do konca júna ten let's play vôbec stihli odohrať. Lebo vás, ale potom už vlastne, keď dokončíme tú hru ovečky, tá bude jednoznačne skôr hotová než táto hra, tak potom by som to chcel urobiť tak, že aj sobotu, aj v nedeľu bude vychádzať nový diel z tejto hry práve, keď dokončíme hru ovečky. Takže takto to urobím potom. Takže tráva už... Musíme kúpiť novú zas. Za stovku. A ešte ideme ďalej zbierať, pretože ešte máme samé úlohy. Takže prvá... Ja jednu som kúpil, jasne. Dve vajcia v pohode. Dobre, poď kozička. Rohatá. Dva na špenátov. Šestnásť melónikov. No a vlastne už po skončení tejto epizódy sa dostaneme už do tretej pätiny, keď to mám tak povedať, z tejto hry. Takže 20 epizód za koľko? Za 3 diely. Tak to je super, to som nečakal, to som čakal, že tak 5 epizód na diel. Ale dobre, ja som rád. Čím menej, tým lepšie, lebo musíme to stihnúť proste do júna. Už potom po letných prázdninách už sa mi to rozhodne nebude chcieť hrať táto hra. Keby sme to vôbec nestihli, tak ja by som to akože sám za seba dokončil. Pretože na túto hru potrebujete neskutočne veľa voľného času. Dobre, Siri už máme hotové, takže už nemusíme prosiť kravičky o ďalšie, to čo je fajn. Dobre, ešte jednu vlnu potrebujem od kozičky rohatej. Super. Takže jamiky už budú hotové. No, už si prišiel neskoro, už nepotrebujem pomoc. Určite tam by tam ani nič nemal, radšej to ani nejdem kúkať. No, vidíš, že som mal pravdu zas. Posledná malina, takže budeme musieť kúpiť zase nové za tisícovku. Uhni krava. Jedna uhorečka nová. A pozor, pokazil sa stroj. Tak opraviť. A už keď sme pri tom, tak opravme aj tie ďalšie. Nech máme všetko ready na ďalší diel budúcu nedeľu. Zase došla voda, ty kokos. To je presne tá istá situácia, čo aj mne sa dialo v jednotke, keď som hral. Že tá voda neskutočne rýchlo utekala preč. Nestíhal ani čudovať a už zrazu len som prišiel, odišiel a voda fuč. To je neskutočne, ako to tu všetko mizne. A brutálne rýchlo. Takže všetky 4 kravy už majú nachystané mléčko, výborne, ale tie si počkajú týždeň na ďalšiu príležitosť. Ešte jedna malina. Teraz si počkáme, nech máme komplet všetko akože pripravené. A upravené na ďalšiu nedeľu. Takže 20 epizód za 3 diely, to je super, skoro polovica hry. Takže paráda, s tým som absolútne nepočítal. Ale dobre.
ale keď to nebude stačiť, tak ako som spomínal, keď dokončíme, určite skôr bude dokončená tá hra Ovečky než táto, tak potom aj soboty a nedeli budeme hrávať len túto hru, tak až do júna. Takže dva diely po sebe, dva dní v rade. Takže tak toto bude. Dobre, takže toto máme všetko nachystané, máme všetko ready na ďalšie diely. Tu dám takto, maliny dám ku špenátom, nech je to blízko ku sebe ako rodina. Uhorečky dám takto, melóniky zostanú takto a toto som omylom dal takto, naopak. A zemina tu, tráva môže zostať zatiaľ takto. Takže ja si myslím, že všetko. Dúfam, že som fakt na nič nezabudol. Ešte dolejem vodu. Ešte ostriham kozičku, aspoň túto. Raz. Na čo ideš, obchodník? Však už končíme. No ešte toto je taká novinka ďalšia. Taká super zemina, ktorá umožní hociakému semienku rásť o 30% rýchlejšie, čo je síce super, ale ja ju nepotrebujem, keďže sme v odpočinkovom móde a si ju ani potrebovať nebudeme. Takže moc díky za ponuku, ale nemám zájem. Super! Takže epizóda číslo 19 dokončená, 8000 dolárov odmena, paráda. A ďalšia novinka, od tejto chvíle si už budeme môcť kupovať aj akože náhradné, či už bazény, košíky alebo vedra, akože doplnkové, pokiaľ by nám jeden kus nestačil na hru, čo je super. No a ešte aspoň tie úlohy si pozrime, 12 paradajok, 12 kvetín, 12 malín to v pohode, 6 mliekov, ak dá sa, 10 medov, fajn, 8 kečupov, 8 džusov, OK. Ešte vám to ukážem v obchode, aby ste videli. Takže tieto posledné 3 na nový bazén, nové košíky a nové vedra. Neviem, kde ich mám. Vedro, tu je. No a tu ešte budeme mať aj náhradné iné veci. Tu nám ešte zostávajú 3 nové stroje, najdrahší za 30 000, ty kokos. Potom tu ešte ďalších 6 upgradeov. Všetky zvieratá už máme odhalené, super. No a ešte nám zostávajú 3 nové plodiny. No toto je taký špeciálny. Čo to bude, to sa nechajte prekvapiť neskôr. OK, takže super. Máme to za sebou, takže môžeme ísť späť do menu a hra sa nám samozrejme uloží automaticky. Paráda. Takže opäť sa nám nepodarilo získať žiadne nové ocenenie, nevadí, možno na budúce. Ale dámy a páni, to je už pre tento tretí diel z tejto hry Môj život na farme 2 naozaj všetko. Ešte predtým, než to ukončíme, sa poďme aspoň tak priebežne pozrieť, že čo nás také môže čakať v ďalších epizódach. Toto už vieme, 21. A nová plodina bude. A už aj vy asi viete, čo to je. Je to hrozno, alebo grep. A v zápätí budeme mať novinku, zavlažovač. Super. Nový stroj tu bude. To vyzerá na nejaký kompót. Ja už to viem, ale nepoviem. Tuto ani nevidno. A 22. epizóda to bude niečo spojené s trávou. Ale čo to? Sa nechajte prekvapiť. Takže dámy a páni, máme úspešne za sebou už tretí diel z tejto hry Môj život na farme 2. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť pri sledovaní dnešného tretieho dielu. A ešte predtým, než to ukončíme, aby ste mi verili, že som naozaj ten expert mod hral, tak vám aj ukážem, kde som skončil. Skončil som na začiatku 22. epizódy, ktorú som už aj raz prehral. Takže mi to nevyšlo a tu už vidíte to hrozno, čo som už raz zasádzal z tejto predchádzajúcej epizódy, takže a X-ko tu vidíte, ale to už vieme, čo to znamená predávať veci predsa. A toto už tiež poznáme vlastne. OK. Takže dámy a páni, to je už pre tento tretí diel z hry Môj život na farme 2 naozaj všetko.
Verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, nezabúdajte dávať pod video lajky, budem za to veľmi rád. Samozrejme, pokiaľ máte nejaké otázky, či už ohľadne tejto hry, alebo nejakej inej, ktorá práve prebieha, alebo už je dávno dokončená na mojom kanáli, alebo ohľadne mojej tvorby, kľudne sa pýtajte do komentárov, budem veľmi rád. No a samozrejme, pokiaľ ešte nemáte ten zázračný odber, tak kliknite pod videom na tlačítko odoberať a vedľa neho kliknite na šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. No a plus, pokiaľ sa vám nechce pozerať moje videá na YouTube priamo, tak skočte na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá, teda iba tie let's playové, teda herné videá. A kliknite na odkaz alebo na obrázok toho videa a ten odkaz vás vlastne dostane priamo na YouTube stránku s tým videom a môžete už pohodlne pozerať. Takže dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť z dnešného videa, verím, že sa vám páčilo. No a prajem vám ešte pekný zvyšok akože veľkonočných sviatkov, pretože zajtra samozrejme je pondelok, zajtra sa nevidíme. Takže užite si ešte pekný zvyšok dnešnej veľkonočnej nedeli. Zajtra si užite komplet celý veľkonočný pondelok. No a útorok všetci dospelí, ale rodičia, pracovníci s čerstvou hlavou a vykúpanou hlavou, hlavne u dievčat, respektíve dám, do práce znova, my školáci ešte jeden deň doma, chvála Bohu možno. No a ešte posledná vec, čo som zabudol spomenúť, tak buď dneska, alebo zajtra sa ešte môžete tešiť na Facebooku, na mojej Facebook stránke, na dve také fotečky, pretože už mám za sebou svoju veľkonočnú výslužku. Takže a čo som dostal, sa uvidíte práve na tých dvoch fotečkách, ktoré už som si aj pripravil. Ale buď dneska, alebo zajtra sa na nich môžete tešiť na Facebooku. Takže samozrejme na časovej osi, nie ako ten príbeh, ktorý bude iba na 24 hodín, ale normálne ako na časovej osi. Takže dámy a páni, už som sa prekecal viac ako dosť. Lúčim sa s vami, prežite pekný zvyšok veľkonočných sviatkov. Zajtra deň voľna. No a v útorok pri ďalšom dieli z hry Mafia 1. No a pri ďalšom dieli z tejto hry opäť o týždeň. Takže do tej doby sa zatiaľ, dámy a páni, majte pekne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.